Je to divné. Čo je divné? Ako sa mi venujete? Záleží nám na vašom zdraví. Aha. Tak preto ste ma pozvali na kávu? Príjemný rozhovor na káve niekedy pomôže pre duševné zdravie oveľa viac ako hodiny terapie. Ale ja nepotrebujem terapiu. To som nepovedala. Ale je pravdou, že ste po stresujúcom zážitku. Ja som úplne v pohode. Vraveli ste, že vášho partnera, Michala, milujete, je tak? Áno. Veď prečo inak by som mu chcela ublížiť? To mi povedzte vy. Prečo? Vy to nepoznáte? Takú vášeň. Ak mám byť úprimná, no tak takúto formu nie. Aha. A ako poznáte? No, ja mám so svojím partnerom pokojný vzťah. Tak to je škoda. Vyzeráte ako milá baba. Prečo je to škoda? No, pretože vám váš partner začne skôr či neskôr zahýbať. To je pravidlo? Áno. A ja som si myslela, že som pre Michala dosť dobrá, dosť zaujímavá. A predsa ma podvedol. Ale takto to nesedí. Sedí. Vždy to sedí. Nevera vyplýva jedine z nudy. A aj na takéto šálky nebudeme mať na svadbe? Takéto? Prečo? No, otrasné sú, otrasné. No, ale dobré. Nie sú také. Ale tam tí dvaja, tí sú zlatí.